zo Sicílie prišiel až do New Orleans. Jeho orchester mal len 5 členov, no aj napriek tomu bol v tej dobe najznámejší. Jeho hudba však obišla celý svet. Bola to prvá jazzová kapela, ktorej platňu si Armstrong kúpil a ktorá ho výrazne ovplyvnila. Táto platňa, z ktorej sa predalo vyše milión kópií, zmenila hudobnú históriu. Dixieland Band zmenil všetko. Spoznajte príbeh výnimočného hudobníka v dokumente Prvý jazzman zo Sicílie. V premiére vo štvrtok o 21. na Dvojke.